Úplne prvý Range Rover, ktorý debutoval v roku 1970, mal výhradne trojdverovú karosériu. Pritom trvalo dlhých 11 rokov, kým priniesli na trh aj 5-dverový variant. Tým, že bol praktickejší, veľmi rýchlo sa z neho stal hit a na trojdverách sa postupne zabudlo. Teraz sa však znova vracia ako Range Rover SV Coupé. Exkluzívny Range má naozaj masívne dlhé bočné dvere, elektricky vysúvateľné nástupné prahy a vnútri 4 samostatné sedadlá ladené do dvoch farebných odtieňov. Všimnite si aj masívnu stredovú konzolu obloženú drevom. Vznikne len 999 exemplárov, pričom vyrábať ich budú do veľkej miery ručne a samozrejme tomu zodpovedá aj cena. Na pohon slúži preplňaný 5-litrový benzínový 8-valec s objemom 5 litrov a výkonom 410 kW, teda 557 koní. Čo poviete, za ako rýchlo vie tento mamut zrýchliť spokoja na 100 km za hodinu? Nuž je to 5 sekúnd.